Vitajte v tejto videosérii zdarma, kde sa dozviete, ako doviesť ľudí k tomu, aby s radosťou robili presne to, čo chcete vy. Bez neetickej manipulácie, bez negatívneho ovplyvňovania, bez výčitiek svedomia. A kľúčové slová tu sú s radosťou. Pretože, ako sa ukázalo, pravidlá hry sa v posledných pár rokoch zmenili. A práve schopnosť jednať s ľuďmi je to, čo dnes rozhoduje o vašom úspechu vo vašich vzťahoch, kariére alebo vašom biznise, či už súčasnom alebo budúcom. A viem, že to znie prehnane dramatizujúco, ale ostaňte na chvíľku so mnou, pretože mám pár veľmi presvedčivých dôkazov, nemám rád drámu a na rovinu myslím si, že vám mám čo povedať. Moje meno je Radovan Jenčík, som zakladateľ Argument.sk, jediného slovenského blogu o psychológii súhlasu, certifikovaný coach neurolingvistického programovania, autor článkov a videí, ktoré len v posledných pár mesiacoch pomohli viac ako 150 000 ľuďom. A na konci tohto videa budete vedieť presne, ako fungujú tie najefektívnejšie princípy vplyvu, budete poznať 7 najzákladnejších z nich a taktiež sa naučíte, ako ich použiť vo vašom živote tak, aby ste sa okamžite stali príťažlivejší, obľúbenejší a aby vás ľudia jednoducho počúvali pozorne. V druhom videu tejto série sa naučíte pár princípov obojstranne výhodného vyjednávania, ktoré som sa ja naučil na Karlovej univerzite, ukážem vám, ako môžete zvýšiť vaše sebavedomie a taktiež zistíte, ako môžete byť vy sami čo najmenej ovplyvniteľní počas toho, ako ovplyvňujete druhých. V treťom videu objavíme spoločne pár konkrétnych techník, ktoré už môžete zaviesť do vášho každodenného života na to, aby ste akcelerovali úspech vo vašom živote a zobrali tak vaše vzťahy, vašu kariéru alebo váš biznis na absolútne novú úroveň. No a v štvrtom videu si ukážeme ešte o trochu viac o tom, čo všetko je súčasťou neuropsychológie vplyvu. A ako teda vidíte, skutočne sa máte na čo tešiť. A dôvod, prečo som tak veľmi nadšený a prečo sa tak veľmi teším ja, je v tom, že sa s vami dnes podelím o objav, ktorý som mal možnosť objaviť v posledných pár rokoch, ktoré som doslova zasvetil štúdiu spoločenskej dynamiky, vzťahov medzi mužmi a ženami, štúdiu neurovedy, marketingu, predaja, osobného rozvoja, hypnózy, neurolingvistického programovania. Objav, ktorý som mal možnosť overiť si na takmer 3000 ľudí osobne, na jednom po druhom, keď som pracoval v Amerike ako podomový predajca, a zároveň objav, ktorý zmenil môj život. A ja som presvedčený, že môže zmeniť aj ten váš. A dostaneme sa k nemu už o minútku. Ale ešte predtým, tu mám na vás jednu dôležitú otázku. Tá otázka znie: čo by znamenalo pre váš život, keby ste dokázali zdvojnásobiť váš vplyv na myslenie, rozhodovanie a správanie druhých ľudí? Myslím to vážne. Ako veľmi by vám mohlo v živote pomôcť, keby druhí ľudia robili, čo chcete vy, iba 2-krát tak často? Predstavte si to na chvíľku. Aký veľký rozdiel by do vášho života mohlo priniesť iba zdvojnásobenie dopadu vašej komunikácie na druhých ľudí? Čo by to znamenalo pre váš biznis, pre vaše financie, pre vaše osobné a intímne vzťahy, pre celkovú kvalitu vášho života? Bola by to celkom veľká zmena, však? Jasné, že bola. Takže sa pýtate, aký je to objav, na ktorý som prišiel a prečo verím tomu, že je pre vás kľúčové vedieť o ňom? Pretože tento objav sa týka práve toho, ako ovplyvniť druhých a zároveň ako byť čo najmenej ovplyvniteľný. Pretože chtiac nechtiac, to ako sa vám bude v 21. storočí dariť, je založené práve na týchto schopnostiach. Na tom, nakoľko dokážete ľudí zaujať, nakoľko ich dokážete viesť a motivovať a nakoľko ich dokážete presvedčiť, aby robili, čo chcete a aby to robili s radosťou. Inými slovami, nakoľko dokážete druhých pozitívne ovplyvniť a nakoľko dokážete komunikovať efektívne. Je tu jedna známa štúdia, ktorú robil Carnegieho inštitút pre pokročilé vzdelávanie a táto štúdia ukázala, že, a teraz pozor, až 85% nášho, môjho
aj vášho finančného úspechu je dnes aj v tak technických odvetviach, akým je napríklad inžinierstvo, založeného na tom, ako dobre to viete alebo neviete s druhými ľuďmi. Ďalšie podrobné analýzy pracovnej činnosti zase ukázali, že až 40% našej každodennej komunikácie v práci tvorí snaha ovplyvniť druhých. 70% opýtaných podľa prieskumov priznáva, že sa počas konverzácie s ľuďmi snažia aspoň raz počas dňa zmeniť ich názor alebo správanie. A 70% je iba množstvo tých, ktorí si to priznali. Skutočnosť je taká, že každý z nás sa snaží každodenne ovplyvniť myslenie, správanie a rozhodovanie druhých. Viera, ktorú podporujete, značka vašej voľby, celebrity v televízii, dokonca aj váš obľúbený umelec, ktorý maľuje obraz alebo tvorí hudbu, ňou vo vás chce vyvolať nejaký pocit. Už aj keď si dáte status na Facebooku, robíte to preto, lebo tým chcete niečo dosiahnuť. Či už robíte promo pre váš produkt, alebo chcete, aby vaši priatelia vnímali určitým spôsobom vás. Prípadne šírite nejakú myšlienku a chcete skrátka ľudí získať na vašu stranu. A 85% finančného úspechu, 70% opýtaných, 40% komunikácie. To všetko sa môžu na prvý pohľad zdať ako šialené čísla. Ale keď sa nad tým zamyslíte, skutočne to dáva zmysel, nie? Veď dôkazy máte všade okolo seba. Stačí, keď vyjdete na chvíľku na ulicu a poobzeráte sa. Vedľa na lavičke sedí chalan, ktorý sa snaží zbaliť to dievča, ktoré sa mu páči. Pred sebou máte ten obrovský billboard, ktorý sa snaží získať vašu pozornosť. V supermarkete máte na každej strane nejakú zľavu alebo akciu, ktorá sa vás snaží doviesť k tomu, aby ste si niečo kúpili. Bilióny eur ročne sa investujú do takých drobností, ako je položiť tie najkupovanejšie produkty do úrovne vašich očí, pretože sa tým zvyšuje pravdepodobnosť, že si ich kúpite tiež. Alebo položiť alkohol a cukrovinky, sladkosti čo najbližšie k pokladni, pretože sa tým zvyšuje šanca, že v momente, keď sa k ním dostanete, prejdete už celým obchodom, spravíte veľký nákup a následne vyzerá jedna sladkosť alebo jedno pivo ako drobnosť v porovnaní s tým, čo už máte v košíku, a zvyšuje sa tak šanca, že si to teda kúpite tiež, aj keď to absolútne nepotrebujete. Schválne, všimnite si tieto veci, keď pôjdete najbližšie nakupovať. Stovky spoločností, ktorým čelíme každý jeden deň, sa nás snažia každodenne k niečomu dostať. A zjavne to funguje, pretože sa do ovplyvňovania ľudí investuje stále viac a viac peňazí, čo by sa inak nerobilo, keby to neprinášalo naspäť väčší profit. Dáva to zmysel? Takže ovplyvňovanie je nielenže všade okolo nás, ale či už len chcete byť odolnejší voči manipulácii, či už chcete nájsť partnera vašich snov a dokázať ho zbaliť, či už chcete posunúť na nový level váš biznis, alebo sa jednoducho iba chcete naučiť komunikovať pohotovejšie a stať sa obľúbený vo vašom spoločenskom okruhu. Potrebujete vedieť, ako funguje ľudská psychika a ako ju ovplyvniť. A ja verím tomu, že investovať do rozvoja týchto schopností svoje peniaze alebo svoj čas a energiu, ako to robíte vy práve teraz, je jedna z najlepších investícií, ktoré môže človek spraviť. A prečo som o tom presvedčený tak veľmi? Pretože hovorím zo skúseností. Možno to o mne viete, možno nie, ale moji rodičia sa rozviedli, keď som mal 11 rokov. Ostal som bývať so svojou staršou sestrou a so svojou maminou, ktorú som neraz videl, ako plače. Pretože sme nemali žiadne peniaze, boli sme v obrovských dlhoch a ona si jednoducho uvedomovala, čo sa stane, keď nezaplatíme za nájom, že skončíme na ulici. A boli sme k tomu takto blízko. A to všetko malo veľký vplyv na moje sebavedomie a moje vzťahy, ktoré neprekypovali práve nadšením alebo úspechom. A to veľmi dlhú dobu. Dlho mi chýbala schopnosť vytvárať s ľuďmi prepojenie, alebo s nimi aspoň plnohodnotne komunikovať, vedieť, o čom sa s nimi rozprávať a cítiť sa pritom dobre. Nevedel som, ako zaujať dievčatá, ako si udržať ich záujem, ako byť vodcom, ktorého ľudia nasledujú s radosťou, ako byť obľúbený, ako pôsobiť sympaticky a charizmaticky, ako si ľudí spriateliť. Tak, aby oni vyhľadávali moju prítomnosť. Nielen ja tu, ich. A nielen, že som nevedel, ako to spraviť, ale vždy mi tiež niekde na pozadí hlavy bežali myšlienky o tom, čo si o mne práve druhí ľudia myslia.
Či ma majú radi, či sa so mnou chcú baviť, či ich zaujímam, alebo či príjmu môj návrh, ak im nejaký dám, alebo ma odmietnú a znova sa zraním. Taká tá nepríjemná neistota. Poznáte to? No a už len to samotné viedlo k tomu, že hneď prvé dievča, ktoré som chcel, ma jednoducho odkoplo a kamaráti, ktorých som mal, ma často okradli aj o tie drobné, ktoré som si vedel našetriť. A ja som chápal tomu, že takto by to nemalo byť a že nechcem, aby to tak bolo, ale nevedel som, ako to zmeniť. A tak som sa začal venovať osobnému rozvoju. A zistil som, ako dôležité sú vzťahy a schopnosť komunikovať. Zistil som to, čo som vám pred chvíľkou preložil v pár štatistikách a pochopil som, že keď sa to naučím, tak mám v podstate vyhraté. Môžem zobrať osud do svojich rúk a môžem si vybudovať život, aký chcem. A nielen pre seba, ale aj pre ľudí, ktorých milujem, na ktorých mi záleží. Stále som však nevedel, ako to spraviť. Ako sa zapáčiť druhým ľuďom, čo povedať pri zoznamovaní sa, ako ich doviesť k tomu, aby sa so mnou chceli rozprávať ďalej. A našiel som kopec kníh o tom, ako rozvíjať svoju osobnosť, ako myslia úspešní ľudia, ako by som mal premýšľať o ostatných ja. Ale nikde som nevedel nájsť niečo, čo by mi skrátka ukázalo konkrétne techniky alebo princípy, ktoré môžem reálne použiť priamo v komunikácii s druhými ľuďmi na to, aby som dosiahol, čo chcem. Nikde som nenašiel napísané sprav toto a ľudia spravia toto. Inými slovami, nikde som nenašiel videosériu, ako práve teraz sledujete vy. Niečo som však predsa len našiel. A bola to kniha. Tá kniha sa volala Hra. Bola od Neila Straussa a bola to kniha o tajnej komunite chlapov, ktorí sa rozhodli prísť na to, ako zvádzať ženy. Pre mňa však bola o mnoho viac. Čo som si v nej totiž objavil, boli konečne princípy toho, ako funguje ľudská myseľ v ľudských vzťahoch. Princípy, ktoré sa už o chvíľku naučíte. A túto takmer 500-stranovú knihu som zhltol v priebehu 4 dní a odvtedy stovky ďalších. Čítal som o sociálnej psychológii, o presvedčovacích technikách, čítal som o hypnóze, o neurolingvistickom programovaní a miloval som to. Pretože krok po kroku začali prichádzať výsledky. Naučil som sa triky, ako sa stať obľúbenejším a charizmatickejším. Ako pôsobiť sympatickejšie. Zistil som napríklad, že keď niekoho oslovujem, budem v jeho očiach oveľa príťažlivejšie. A je jedno, či je to muž, alebo žena, alebo stará babička. Je jedno, či sa tomu človeku chcem zapáčiť ako partner, alebo s ním chcem robiť biznis. Funguje to na každého. Zistil som, že budem oveľa príťažlivejší a charizmatickejší, keď sa pri zoznámení iba jemne zakloním dozadu. A prečo je to tak efektívne? K tomu sa ešte dostaneme o chvíľku. Každopádne, ako som skúmal psychológiu do hĺbky stále viac a viac a začal som študovať v angličtine a čítať vedecké texty, uvedomil som si, že baliť ženy nie je jediná vec, ktorá sa dá týmito nástrojmi dosiahnuť. Pochopil som, že je tu more možností. Že všade okolo mňa sú príležitosti a že nielenže môžem vytvoriť život, aký chcem pre seba a ľudí, ktorých milujem, ale že môžem použiť rovnaké princípy, aby som pomohol ostatným naučiť sa tie princípy a pomôcť im k úspechu takýmto spôsobom. Pomôcť k úspechu vám. A to, čo je dnes realita, bol vtedy ešte len sen. A tak som sa rozhodol ísť študovať na vysokú školu. Pol roka pred prijímačkami som trávil 4 hodiny denne. Pol roka, 4 hodiny denne. Tým, že som študoval odborné knihy na to, aby som si bol istý, že budem prijatý. A bol som. A postupne to začalo všetko zapadať do seba. A začalo to dávať zmysel. Všimol som si totiž, že vo všetkom, čo sa o ľudskej psychike dozvedám, či už z neurolingvistiky, z hypnózy, alebo zo sociálnej psychológie, sa vždy v zásade opakuje. A je tam iba jeden a ten istý základný princíp. A presne vtedy mi to kliklo. Takže sa pýtate, aký je ten princíp? A to je skvelá otázka. No už zistil som, že na to, aby ste dokázali druhých ľudí ovplyvniť a doviesť ich k tomu, aby robili, čo chcete. Na to, aby ste dokázali pôsobiť sympaticky a charizmaticky. Aby ste dokázali vyvolať príťažlivosť, keď chcete. Na to, aby vás ľudia vnímali ako vodcu a aby chceli kúpiť váš produkt. Na to všetko nepotrebujete ani lepšie argumenty, ani viac energie a dokonca to nemusí zaberať ani len viac času.
Stačí, keď sa začnete sústrediť namiesto toho, aby ste sa snažili ovplyvniť ich logiku na ich emócie. Zistil som, že stačí, keď sa naučíte používať pár správnych spúšťačov, o ktorých si v tejto videosérii povieme. A druhí ľudia začnú automaticky robiť, čo chcete vy. A určite nie za každým, ale za to vo významne a merateľne väčšej miere. Jeden z účastníkov neuropsychológie vplyvu, Štefan, mi hovoril o zážitku, kde pred vstupom do môjho kurzu pri telefonovaní ľuďom vo svojom biznise zažil často šnuru 10 až 15 neúspešných telefonátov za sebou. Potom vstúpil do NPV, použil princípy, ktoré sa naučil v prvom týždni a jeho úspešnosť vystrelila v prvý deň, kedy princípy zaviedol do praxe tak vysoko, že z 10 telefonátov mal tentokrát úspešných 6. A medzi tých 10 počítal aj ľudí, ktorí mu nezdvihli. A Števo nie je jediný, ktorý mal s princípmi, ktoré sa v NPV učíme, takúto skúsenosť. Ja som ju mal tiež. A v momente, keď som si naplno uvedomil, že môžem dosiahnuť takmer čokoľvek chcem, a nielen v biznise, ale aj vo vzťahoch, ak sa naučím ovplyvniť druhých ľudí, a potenciál je obrovský, pochopil som, že na to, aby som sa to skutočne naučil, potrebujem čo najviac skúseností. Takže som začal pracovať ako predajca. V call centre, v medzinárodnej organizácii, v Amerike. A toto je dôležité. Takto som mal totiž možnosť overiť si, čo funguje a čo nie osobne na tisíckach ľudí. A prečo to všetko hovorím a neprejdem priamo k veci? Pretože skôr ako to spravím, chcem, aby ste si plne uvedomili, že to, o čo sa s vami v týchto videách zdarma podelím, mám overené a otestované na vlastnej koži. A na koži tisícok ďalších ľudí. Všetko, čo vám poviem, som zažil. Nedávam vám nič, čo by som si neskúsil ja sám. Čo znamená, že v momente, keď prejdete týmto videom a celou touto videosériou, môžete zobrať princípy, ktoré sa tu naučíte a okamžite ich zaviesť do praxe. Budú vám fungovať. Prinesú vám výsledky, OK? Dobre. Poďme sa teda teraz spoločne pozrieť na to, čo potrebujete spraviť, aby ľudia chceli robiť to, čo od nich chcete vy. A to s radosťou. Poďme sa pozrieť na jadrový koncept efektívneho ovplyvňovania a neuropsychológie vplyvu. Predstavte si so mnou na chvíľku, že by ľudská psychika vyzerala ako ľadovec. Malá časť nad hladinou a veľká časť pod ňou. Nuž, ukázalo sa, že to nie je iba predstava. Ukázalo sa, že naša psychika, naša myseľ skutočne funguje takýmto spôsobom. Ukázalo sa, že iba 5 až 7% nášho myslenia, rozhodovania a správania je výsledkom logiky a vedomého uvažovania a celých zvyšných 93 až 95% rozhodnutí nášho myslenia, nášho správania a týmto číslom 95%, citujem harvardského profesora Geralda Zeltmana, je dôsledkom podvedomia a emócií. A ak to počujete prvýkrát, je to niečo, čomu sa naozaj ťažko verí. Nie je ľahké uveriť tomu, že náš 100 biliónov neurónový mozog s 1000 rastúcimi a meniacimi sa synapsiami na každom jednom z týchto neurónov a 50 chemikáliami na každej jednej z týchto synapsí, ktoré medzi sebou interagujú a umožňujú nám šialene komplexné veci a správanie, by bol viac zameraný na to, aby sme sa cítili dobre, než na to, aby sme dokázali vnímať realitu takú, akou skutočne je. A veľa ľudí tomu dlho ani neverilo a stále ešte neverí. A nečudujem sa im. Veď len 150 rokov dozadu pre nás podvedomie ešte v úvodzovkách neexistovalo. A keď sme videli druhých ľudí alebo seba správať sa spôsobom, ktorý nedával význam, považovali sme to za posadnutie diablom alebo výsledok vôle bohov. Dnes však už vieme, že to tak nie je. A máme obrovské množstvo výskumov, ktoré tento fakt potvrdzujú. Ak si to ale chcete overiť hneď teraz, môžete a žiadne výskumy na to nepotrebujete. Stačí, keď si začnete trochu všímať seba a druhých ľudí. Sme nelogickí a naše správanie a myslenie je nelogické. A čo je dôležité, predvídateľne nelogické. Čo je hlavný dôvod, prečo môže byť nelogickosť vašou výhodou, nie nevýhodou. Každopádne, keď najbližšie budete s ľuďmi, spýtajte sa niekoho, prečo robí, čo robí a všimnite si, ako zjednodušujúce a nepresné odpovede k vám prídu. Máme viac ako 20 psychologických obranných mechanizmov, o ktorých vieme a ktoré skresľujú našu realitu, aby sme sa cítili lepšie. Sme absolútne zlí v uvedomovaní si našich vlastných motivov a sme ešte horší v odhadoch a štatistike. Zamyslite sa nad týmto. Milióny ľudí ročne
Hádžu svoje prachy každý jeden deň do tak nezmyselného biznisu, akým je športka. Aj napriek tomu, že šanca uhádnuť správne loto, kde sa losuje 6 náhodných čísel, je približne 1 ku 14 miliónom. Čo je naozaj zaujímavá štatistika. Prečo? Lebo ak ste zdravý muž v strednom veku, šanca, že umriete v najbližšom roku je približne 1 ku 1000. Šanca, že umriete v nejakú konkrétnu hodinu tohto najbližšieho roku je 1 ku 9 miliónom. Čo znamená, že ak práve teraz sedíte doma s lístkom z lotérie v ruke a ostáva práve hodina do začatia losovania, je pravdepodobnejšie, že budete mŕtvi skôr, ako sa dozviete výsledok, než že vyhráte. Čo si mimochodom majitelia celého tohto stávkovacieho biznisu veľmi dobre uvedomujú. Nemáme ani len tušenie, ako veľmi je až naše správanie a myslenie ovplyvniteľné a ako málo je založené na logike. Ale keďže milujeme myslieť si o sebe, že sme logickí, lebo nám to pomáha cítiť sa so sebou lepšie, predpokladáme zároveň, že sú logickí aj iní ľudia. Jediný problém je, že ani jedno z toho nie je pravda. Ak by bola, prečo by sme stále fajčili a pili, keď vieme, že nás to zabíja? Prečo by sme brali iné drogy? Prečo by sme ubližovali ľuďom, ktorých milujeme? Dobrá správa je, že skutočnosť, že väčšina našich rozhodnutí jednoducho nie je založená na logike, nie je naša vina. Nie je to ani vaša vina a dokonca ani moja nie. Nie je to nikoho vina. Je to jednoducho fakt. A keď ho už raz poznáte, je len a len na vás, ako s ním teraz budete pracovať. Dovolte mi dať vám rýchly príklad. Keď prišiel pred 150 rokmi otec psychoanalýzy Sigmund Freud prvýkrát s myšlienkou toho, že by mohlo existovať niečo ako podvedomie a že by to mohlo byť zodpovedné za oveľa väčšiu časť nášho života, ako všetko to, čo si uvedomujeme dokopy, krát 10, nikto mu neveril. Odvtedy sa však stalo veľa vecí a asi jedna z tých najnezabudnutelnejších je príbeh Miltona Ericksona. Milton Erickson, aj keď už nie je medzi živými, sa dodnes považuje za jedného z najväčších géniov v oblasti hypnózy, aký kedy existoval. Erickson totiž zistil, že je možné ľudí priviesť do stavu, ktorý nazval trans. A tiež zistil, že keď sú ľudia v tranze, dokáže ich presvedčiť o šialených veciach, bez toho, aby ich akokoľvek logicky zdôvodnil. Zistil, že ak je človek v tranze, stačí napríklad na konci vety znížiť váš tón hlasu, a nezávisle od toho, čo hovoríte, druhý človek to vyhodnotí ako fakt, pretože to ako fakt znie. Zistil skrátka, že stačí v komunikácii spraviť malé zmeny a tie malé zmeny budú mať na ľudí obrovský vplyv. A ten vplyv bol zjavne tak silný, až to viedlo k tomu, že v roku 1953 Americká asociácia pre medicínu zakázala používanie hypnózy, pretože bola príliš nebezpečná. Čo teda Erickson spravil bolo, že sa naučil ľudí hypnotizovať počas bežnej konverzácie. A to bez toho, aby o tom tí ľudia vedeli. Inými slovami, vymyslel to, čomu sa dnes hovorí konverzačná hypnóza, s ktorou sa dá mimochodom robiť veľa zaujímavých vecí. Cítiš? Skvěle. Bylo to zaujímavé však? Bylo to skvělé. Nečakal si, že sa... No ne, hlavně jsem čekal, že když mě vypneš, Spí. Každopádne, keď Americká asociácia pre medicínu zistila, čo Erickson robí, za ich chrbtom, tak si ho podľa legendy predvolala na disciplinárne vypočúvanie, alebo inými slovami profesionálny masaker, aby ho mohli verejne ponížiť a zobrať mu jeho titul doktora a jeho terapeutickú licenciu. S čím nepočítali bolo, že Erickson, veľké prekvapenie, použije konverzačnú hypnózu aj v komunikácii s nimi. Takže veľké prekvapenie číslo 2, nielenže mu jeho licenciu nezobrali, ale k tomu bol prehlásený za nevinného a čo viac, o rok na to bola hypnóza opäť povolená a dodnes sa používa ako efektívny nástroj terapie, ktorý pomáha tisíckam a tisíckam ľudí. Vďaka Eriksonovej schopnosti presvedčiť a ovplyvniť emócie a podvedomie ľudí, namiesto toho, aby sa sústredil na ich logiku, dnes žijeme v lepšom svete. Zjavne má teda podvedomie obrovskú moc a zjavne, ak tomuto faktu rozumiete, ak viete, ako ho vo vašom živote použiť, dokážete mať na rozhodovanie druhých ľudí obrovský dopad. V tejto videosérii sa nebudeme príliš venovať tomu, ako použiť svoje vlastné podvedomie na to, aby ste sa stali
v komunikácii mnohonásobne lepšími. Je to komplexná téma a preto sa k nej dostaneme bližšie až v neuropsychológii vplyvu. Čo je dôležité teraz je, že to, ako rýchlo si dokážete ľudí spriateľiť, akú dôveru dokážete vyvolať, ako dokážete zaujať a či vás budú iní vnímať ako vodcu, to všetko záleží na tom, aké emócie v nich vyvoláte. A to, aké emócie v nich vyvoláte, je zase založené na tom, aké signály vyšlete ich podvedomej mysli. A ešte predtým, než vám ukážem, aké signály jej môžete poslať, čo sa možno teraz pýtate je, OK, Radovan, takže to celé znamená, že nemá žiaden zmysel dávať ľuďom logické dôvody alebo s nimi rozprávať o faktoch? Nuž, nie tak celkom. Logika má v našich životoch svoje miesto. Jednak máme radi, keď máme logický dôvod a fakty, aj keď vo väčšine prípadov viac ako logický dôvod a fakty má na nás vplyv skutočnosť, že tam ten dôvod existuje a že tam existujú tie fakty, nech už sú akékoľvek. A jednak logika je nutná, keď chcete porozumieť tomu, ako a prečo funguje nejaký princíp. Napríklad tento. Alebo keď chcete vypočítať nejaký príklad. Keď chcete pochopiť, ako fungujú kvadratické rovnice. Na to všetko treba použiť logické myslenie. A mať zároveň vysokú motiváciu pochopiť to. Musí sa vám chcieť, musíte v tom vidieť význam. Čo je asi jeden z dôvodov, prečo som ja to tajomstvo kvadratických rovníc nikdy neobjavil. Každopádne, logikou nedokážete ľudí tak ľahko presvedčiť. Inšpirovať ich a motivovať. Viesť. Nedokážete ich ňou rozosmiať. Logikou v ľuďoch nedokážete zapaliť iskru a vyvolať záujem, vytvoriť vzťah. Logikou sa nedá ľudí podnietiť k tomu, aby vás nasledovali. A už vôbec nie k tomu, aby vám dôverovali, aby vás považovali za sympatických, alebo aby o vás povedali, že máte charizmu. To všetko sú domény pocitov a emócií. Čo viac, ako som už spomenul na začiatku, doba, v ktorej žijeme, sa jednoducho zmenila. A toto je dôležité si uvedomiť, aby ste mohli pochopiť, ako veľmi je až nutné začať sa pri komunikácii s druhými sústrediť na emócie. Žijeme vo svete, ktorý je každým jedným dňom komplexnejší a komplikovanejší. A aj tá maličká časť nášho vedomia, ktorú máme, je väčšinu času prehltená. Dovolte mi ukázať vám niečo, aby som to neopisoval, keď vám môžem dať zážitok. Pozývam vás teraz k tomu, aby ste si so mnou spravili malé cvičenie, rýchly experiment, ak chcete. Ak si ho však so mnou chcete spraviť, a ja to odporúčam, spravte si ho teraz, pretože v momente, keď budete vedieť, ako funguje a čo bolo jeho cieľom, už pre vás nebude možné spraviť si ho znova. Budete chápať pointu. Je to ako hádanka, keď už raz budete vedieť odpoveď, nemôžete hádať znova. Takže si to cvičenie spravte so mnou a spravte si ho teraz, dobre? Bude to veľmi rýchle a nepotrebujeme k tomu nič iné, iba pár sekúnd vašej plnej pozornosti. Takže ak máte zapnuté niečo iné okrem tohto videa, prosím, sledujte teraz iba mňa. Pripravení? OK, tu je vaša úloha, bude to veľmi rýchle. Pozrite sa okolo seba v miestnosti, kde práve sedíte alebo ležíte a nájdite čo najviac zelených predmetov. Spravte to. Nájdite a zapamätajte si všetko, čo je zelené. Je dôležité, aby ste to naozaj spravili, inak to nebude fungovať. Možno vidíte nejakú rastlinu, ja tu mám napríklad kaktus a zelenú misku, možno vidíte fľašu, ktorá má zelený povrch, možno máte na stole zelenú fixku alebo pero. Jednoducho nájdite a zapamätajte si čo najviac zelených vecí. Teraz. Spravte to. Nájdite a pokúste sa zapamätať si všetko zelené, čo vidíte z miesta, kde sedíte. Môžete sa pozrieť tiež von oknom, jednoducho si zapamätajte všetky zelené predmety, ktoré sú vo vašom zornom poli. Máte? Potrebujete nájsť čo najviac zelených vecí, aby to fungovalo. Nájdete jednoducho všetko zelené, čo máte v miestnosti a dokážete to momentálne vidieť a zapamätajte si to. Dávam ešte chvíľku, nájdete ešte jeden predmet, ešte jeden alebo dva predmety a keď ho budete mať, keď si budete pamätať čo najviac zelených vecí, zatvorte vaše oči. Takže posledný zelený predmet a zatvorte vaše oči teraz. Mali by ste ich mať zavreté a keď ich máte zavreté, spomente si a ideálne si povedzte nahlas. Iba tri veci, ktoré ste si zapamätali a sú modré. Tak čo? Ako vám to ide? Celkom ťažké, Keď ukazujem tento trik na svojich seminároch, 99% ľudí v miestnosti zistí, že je pre nich nemožné spomenúť si aspoň na jednu modrú vec, keď zaplnili celú svoju hlavu zelenými. A ak nie ste momentálne na mieste, kde to poznáte naozaj dobre, pravdepodobne ste zistili niečo veľmi podobné.
môžete mimochodom otvoriť vaše oči. Takže tu je ponaučenie. Naše vedomie je obmedzené. Dokážeme mať v hlave iba niekoľko vecí naraz. Podľa výskumov je to iba 5 až 9. A práve kombinácia toho, ako veľmi sa doba zmenila a že je dnes komplikovanejšia ako kedy predtým, v spolupráci s tým, že naše vedomie je neuveriteľne obmedzené, nás doviedla k tomu, že sa dnes musíme spoliehať a spoliehame sa na naše podvedomie, inštinkty a pocity ešte o mnoho viac ako v minulosti, kedy sme mali oveľa menej možností, z ktorých sme mohli vyberať a ktoré nás mohli zmiasť. Opäť, nie je to naša chyba, nie je to zlé ani dobré, je to jednoducho fakt, ktorý môžete ignorovať alebo použiť na to, aby ste v živote začali dostávať, čo chcete. Takže otázka, ktorá vám teraz pravdepodobne napadla, znie, ako tieto pocity a podvedomie druhých ľudí ovplyvniť. A ovplyvniť ich správnym a etickým spôsobom. Ako ľudí doviesť k tomu, aby robili, čo chcete vy a aby to robili s radosťou. Ako sa uistiť, že ich podvedomiu vyšlete tie správne signály. Je to skvelá otázka. Takže tu je odpoveď. Sociálny psychológ Robert Cialdini zistil, že tie signály sú veľmi predvídateľné spúšťače. Jeden príklad zo sveta zvierat. Keď má morka domáca mláďatá, stačí, že niektoré z nich nebude pípať na to, aby na ňo začala jeho vlastná matka útočiť, aby ho chcela zabiť. Bude útočiť na vlastné mláďa iba preto, že nepípa. Prečo? Lebo to pípanie je jednoducho hlavný signál, ktorý potrebuje na to, aby chápala, že je to jej mláďa. Je to spúšťač. Čo viac, ak vezmete tento signál, ak vezmete toto pípanie a pripevníte ho na tchora, čo je za normálnych okolností prirodzený nepriateľ morky, tak nielen, že na ňo nebude útočiť, ona si ho vezme k sebe, ako by to bolo jej vlastné dieťa. Ako by bolo jej úlohou chrániť ho. A jednoducho sa o ňo začne starať. Ak si teraz hovoríte, že tá morka musí byť hrozne hlúpa, že na takéto niečo skočí, pozastavte sa ešte na chvíľku. A pozastavte ešte na chvíľku aj túto myšlienku. Pretože práve my ľudia, vy, rovnako ako aj ja a každý jeden z nás, máme v našom správaní rovnaké skratky myslenia. A nikto voči nim nie je 100% imúnny. Utvárame si názory a reagujeme rovnako automaticky na tie správne spúšťače. Rovnako ako morka. A prakticky všetky ďalšie zvieratá. A práve doktor Cialdini prišiel s tým, že u ľudí existuje 6 takýchto hlavných spúšťačov, 6 hlavných kategórií spúšťačov, ktorými môžete človeka ovplyvniť, ktorými môžete človeka doviesť k tomu, aby automaticky spravil, čo od neho chcete. V skutočnosti je veci a nástrojov, ktoré nás ovplyvňujú a ktorými môžete ovplyvniť druhých o mnoho viac a bližšie sa im ešte budeme venovať v 3. videu. Ale práve tieto Cialdiniho princípy, tieto základné princípy sú považované za nejaký ten základ, ktorý keď poznáte, ste o 99% ďalej ako väčšina ľudí. Takže akých je týchto 6 spúšťačov? Poďme sa na ne teraz v skratke pozrieť. Veľmi rýchlo, trochu bližšie. Ukážem vám k týmto 6 spúšťačom ešte jeden, o ktorom Cialdini nehovorí, ale myslím si, že sa vám hodí vedieť ho. A potom si povieme pár príkladov k tomu, ako môžete tieto princípy použiť v praxi. Takže spúšťač číslo 1 má názov sociálny dôkaz. A zároveň je to asi najsilnejší z týchto princípov. Hovorí o tom, že my ľudia máme väčšiu tendenciu spraviť niečo, keď vidíme alebo si myslíme, že už to robia ostatní ľudia. Inak sa tomu hovorí aj stádovitý efekt. Inými slovami, ak chcete zvýšiť pravdepodobnosť, že o vás alebo o váš produkt sa budú ľudia zaujímať, ukážte im, že sa o ňo alebo o vás už zaujímajú iní. Ak sa na druhú stranu chcete uistiť, že vás alebo váš produkt druhý človek odmietne a bude ignorovať, uistite sa, že uvidí alebo bude veriť tomu, že už odmietli alebo ignorujú iní. Rovnako ako pri ostatných spúšťačoch, šetríme takto energiu na rozhodovanie. Nechce sa nám premýšľať a tak sa pozrieme na to, ako sa o niečom rozhodli ostatní a potom preberáme ich názor. Hovorí sa, že 95% ľudí sú imitátori. Vy chcete byť vodca. Tým, že sledujete toto video, sa ním stávate. Čo je dobre pre vás. Práve druhý princíp, autorita, totiž hovorí o tom, že žijeme v určitej spoločenskej hierarchii a máme tendenciu nasledovať ľudí, ktorých považujeme za vodcov alebo odborníkov. A to často bez toho, aby sme kriticky hodnotili, čo hovoria alebo robia.
Cialdini opisuje vo svojej knihe jeden bizardný príklad pacienta v nemocnici, ktorý nepočul na ľavé ucho a tak mal dostať strojček na zosilnenie zvuku. Doktor však zapísal do karty nečitateľne, čo má sestrička spraviť, a táto pochopila tak, že ten strojček majú pacientovi strčiť do zadku. Ja už si nepamätám presne, ako sa z ucha stal zadok, a bolo to v angličtine alebo v latinčine, takže sa to nejakým spôsobom stalo. Každopádne ani pacient, ani sestrička neprišli ani jeden jediný s tým, s ani jediným náznakom námietky a jednoducho spravili, čo im doktor povedal. Respektíve si mysleli, že im povedal. Iba preto, lebo to povedal doktor. Takže dokázať aplikovať v praxi princíp autority je neuveriteľne silný nástroj. Ak chcete, aby ľudia robili, čo od nich chcete a mali pritom čo najmenej námietok. Či už ste manažér, predajca, alebo chcete použiť tieto princípy v osobnom živote či vzťahoch. A titul alebo oblek doktora nie je jediný spôsob, ako vyvolať autoritu. Je ich o mnoho viac. A jeden, ktorý môžete použiť už dnes, vám ukážem ešte o chvíľku. Poďme však teraz k ďalšiemu princípu, ktorým je princíp reciprocity. Tento spúšťač sa dá najlepšie vysvetliť vetou: ak ja pomôžem tebe, tak ty pomôžeš mne. Je to akási potreba oplácať službu. Nemáme jednoducho radi ľudí, ktorí sa nevedia odvďačiť. Ak sa teda ocitneme v situácii, kedy sa máme odvďačiť my, spravíme to, aby sme neboli znenávidení. A presne takisto, úplne automaticky, to spravia aj iní ľudia, ktorí sa ocitnú v takejto situácii. Dobrá správa je, že ak viete, ako princíp funguje, dokážete takúto situáciu prirodzene vyvolať a podnietiť tak človeka k rozhodnutiu, ktoré chcete. Často stačí malý darček alebo dokonca iba kompliment. Samozrejme, je dôležité dať si pozor na úprimnosť, pretože ľudia nemajú radi neúprimných ľudí a práve obľúbenosť je štvrtý z týchto spúšťačov. Obľúbenosť hovorí o tom, že čím sympatickejší ste ľuďom, tým radšej spravia, čo chcete. Čo nie je žiadna novinka, otázka je, ako tieto sympatie u ľudí vyvolať. Piaty, a podľa výskumov druhý najsilnejší z týchto 6 spúšťačov, hneď po sociálnom dôkaze, je princíp nedostatku. A toto je veľmi protiinštinktívny princíp, aspoň pre mňa. Nedáva veľký zmysel, prečo by ste niekomu hovorili, že niečo nemôže spraviť, ak chcete, aby to spravil. Každopádne, ukázalo sa, že ak je niečo nedostatok, alebo ak je niečo zakázané, vnímame to ako príťažlivejšie a žiadanejšie. Robil sa napríklad experiment, v ktorom v obchode obmedzili počet určitého druhu polievok, ktorý ste si mohli nakúpiť. A bola tam jednoducho tabuľa, ktorá hovorila, že je možné kúpiť maximálne 12 polievok na osobu a to samotné doviedlo ľudí k tomu, že namiesto 3 polievok, ktoré boli dovtedy priemer, si teraz začali kupovať 6 až 7. Takže doslova touto jednou tabuľou, týmto jediným princípom zdvojnásobila spoločnosť svoj profit. Okrem toho bol v tomto konkrétnom prípade využitý ešte jeden pokročilejší spúšťač, ten 7, ktorý som vám chcel predstaviť. A spúšťač, ktorý sa nedá tak ľahko zaradiť medzi týchto Cialdiniho základných 6 princípov, a nazýva sa kotvenie a hovorí o tom, že naše rozhodnutia ako ľudí sú ohromne ovplyvnené prvou informáciou, ktorá sa k nám dostane. Čo znamená, že ak prvou informáciou v hlave druhého človeka nie je pri polievkách číslo 1, ale 12, následne sa bude pri svojom rozhodnutí odvíjať od tohto čísla. Čo môže byť užitočné, ak robíte v predaji a rozmýšľate nad tým, či máte ako prvú sprezentovať tú drahšiu alebo tú lacnejšiu službu. Nápoveda, tú drahšiu. Každopádne, posledný Cialdiniho princíp je záväzok. My ľudia máme potrebu konať v súlade s tým, ako hovoríme a myslíme. A máme potrebu hovoriť a myslieť v súlade s tým, ako konáme. Ak teda človeka dovediete k tomu, aby sa vám slovne alebo písomne zaviazal k tomu, že pre vás niečo spraví, je následne o mnoho väčšia pravdepodobnosť, že sa tak stane. Je tu krásny príklad zubára, ktorý dokázal znížiť počet klientov, ktorí neprišli na vyšetrenie a nedali o sebe vedieť dvojnásobne iba tým, že pri dohadovaní stretnutia im sekretárka povedala: keby vám do toho niečo prišlo, dali by ste nám prosím vedieť? Na čo odpovedali áno a princíp záväzku zabral v ich podvedomí podstatnou rolou, keď sa tak potom náhodou naozaj stalo. Teraz ku všetkým týmto princípom si ešte povieme o mnoho viac. Teraz je však dôležité, že ako si môžete správne všimnúť, ani jeden z nich nie je založený na logike. Napriek tomu sú to jedni z najefektívnejších nástrojov vplyvu v histórii živých bytostí. Samozrejme, to, že neapelujú na logiku, neznamená, že sa nedá
logicky vysvetliť, prečo fungujú, alebo že to nedáva logický význam. Taká autorita a sociálny dôkaz ľuďom dávajú sebaistotu v rozhodnutie, ktoré chcú spraviť. Nedostatok v nás produkuje strach a úzkosť z toho, že o niečo prídeme a tak chceme konať teraz. Zákon reciprocity, respektíve jeho nedodržanie, v nás vytvára pocity viny. A aj keď to všetko sú hrozné a nepríjemné emócie, predtým než skočíte do záveru, že by bolo kvôli tomu takéto ovplyvňovanie neetické, alebo skôr, než sa začnete cítiť zle z toho, že vás tieto pocity robia ovplyvniteľnými, zamyslite sa nad touto myšlienkou. Taká autorita a sociálny dôkaz ľuďom dávajú sebaistotu v rozhodnutie, ktoré chcú spraviť. Nedostatok v nás produkuje strach a úzkosť z toho, že o niečo prídeme a tak chceme konať teraz. Zákon reciprocity, respektíve jeho nedodržanie, v nás vytvára pocity viny. Rovnako ako to, keď máme niekoho radi a nespravíme, o čo nás požiada alebo poprosí. Aj keď to všetko sú hrozné a nepríjemné emócie, predtým, než skočíte do záveru, že by to bolo kvôli tomu neetické používať tieto princípy, alebo predtým, než sa začnete cítiť zle z toho, že vás tieto pocity robia ovplyvniteľnými, zamyslite sa nad touto myšlienkou. Všetkými týmito emóciami nás vybavila evolúcia, aby sme mali väčšiu šancu na prežitie. Keby sme nemali žiadne pocity viny z toho, že človeku neoplatíme službu, nikto by nám nechcel pomôcť, keď to budeme potrebovať. Pretože by ten človek vedel, že by sme sa mu pravdepodobne neoplatili, keby to potreboval on. Takže také pocity viny z neoplatenia služby nás robia dôveryhodnejším človekom. Strach a úzkosť je skvelá emócia tiež. Ukázalo sa, že práve úzkosť a strach sú základné emócie, ktoré väčšinu ľudí nútia pracovať a študovať. Ľudia bez úzkosti a strachu žijú kratšie, dokázateľne žijú kratšie, pretože majú väčšiu tendenciu robiť hlúpe rozhodnutia. Tieto emócie nás nútia vystúpiť z komfortu, aj napriek tomu, že by sme mali 1000 ďalších ľahších vecí, ktoré by sme mohli v tom čase spraviť. Možno ste si aj toto video najprv pustili z toho dôvodu, že ste sa báli, že na ňo zabudnete alebo ho zmeškáte. Ale aj keď to na začiatku bola zlá emócia, práve tá vás doviedla k tomu, že sa teraz dozvedáte nové informácie, že sa teraz vzdelávate, že práve teraz v tomto momente robíte niečo pre vašu budúcnosť. Takže tieto emócie a riadenie sa týmito emóciami má svoj zmysel. A nielen, že to nie je nič diabolské, ale zároveň nie je najmenší dôvod, prečo by ste sa vy sami mali cítiť zle z toho, že sa nimi riadite, alebo že chcete tieto princípy používať. Ľudia, ktorí dodržujú záväzky, ktorí sa riadia princípmi reciprocity, ktorí dodržujú svoje sľuby a robia veci na čas, sú ľudia, ktorých si ostatní vážia a rešpektujú. Riadiť sa sociálnym dôkazom a autoritou nám pomáha rozhodovať sa rýchlejšie. Buďte teda hrdí na to, že máte tieto emócie a že sa nimi riadite. Evolúcia na tom pracovala milióny a milióny rokov. Čo je však teraz pre vás dôležité pochopiť na to, aby tieto princípy pracovali vo váš prospech a nie proti vám, je prijať tento fakt. Prijať skutočnosť toho, ako psychika funguje. Pretože iba takto to dokážete použiť neskôr na to, aby ste mohli druhých ľudí viesť k rozhodnutiam, ktoré zlepšia ich život. Vráťme sa teda ešte na chvíľku k ľadovcu. Predstavte si, že nad hladinou, kde je iba 5 až 7% jeho veľkosti, začal fúkať vietor. Ako veľmi by musel byť tento vietor silný, aby ovplyvnil smer tohto ľadovca? Dosť silný, však. Dobre, a teraz si predstavte, že by rovnako silný vietor alebo prúd začal fúkať pod hladinou. Čo sa s ľadovcom stane v tomto prípade? Fyzika hovorí, že to na ňo bude mať o mnoho väčší dopad, pretože rovnaká sila pôsobí na väčšiu plochu. A presne tak isto funguje aj ovplyvňovanie nášho myslenia a myslenia druhých ľudí. S absolútne malými zmenami dokážete dosiahnuť obrovské rozdiely, ak sa budete sústrediť na tú správnu časť mysle, na podvedomie a na emócie. Už len z týchto 6 základných spúšťačov má väčšina z nich schopnosť viac ako zdvojnásobiť šancu, že človek spraví, čo chcete. Spomínate si, ako som sa vás na začiatku videa pýtal, aké by to bolo, keby ste mohli zdvojnásobiť váš vplyv? Nepreháňal som ani nežartoval. Keď hovorím, že môžete zdvojnásobiť váš vplyv, tak to myslím doslova. Takže v čom je háčik? Háčik je v tom, že aj keď poznáte všetky tieto princípy, stále to nestačí. Samotné princípy sú totiž iba kategórie. Kľúčová otázka znie, ako dokážete princípy sebavedome vyjadriť a odkomunikovať a použiť v reálnom živote. A ako ich použiť na to, aby ste dosiahli, čo chcete.
Či už je to záujem, vzťah, dôvera alebo predaj. A v tomto tkvie tajomstvo komunikačného úspechu. Pretože dvaja ľudia sa môžu snažiť použiť ten istý princíp, ale jednému z nich budú ľudia veriť a druhému nie. Jeden z nich bude úspešný a druhý nie. Jeden z nich bude obľúbený a bude profitovať, zatiaľ čo druhý nebude. Je teda dôležité, ako konkrétne princíp odkomunikujete. A na to, aby ste mohli tie základné princípy odkomunikovať efektívne a tak, aby ste vyvolali skutočnú zmenu, potrebujete dve veci. Tou prvou je správna technika. Zručná komunikácia. Vedieť jednoducho, ako ten spúšťač skutočne spustiť. Ako ho zaviesť do praxe. Čo povedať alebo spraviť a ako. Potrebujete sa naučiť proces. Je totiž ľahké pochopiť, ako funguje sociálny dôkaz, ale to vám nedáva žiaden návod. Nemáte konkrétne kroky, ktoré môžete spraviť, konkrétne slová, ktoré môžete použiť. Na druhú stranu, ak vám ukážem, ako povedať príbeh, v ktorom môžete popri reči naznačiť, že riešenie, ktoré navrhujete, už fungovalo pre niekoho iného, odrazu máte techniku, ktorú viete použiť. A rovnako to funguje s autoritou. Veľa ľudí vám povie, pôsobte ako autorita. A majú pravdu, lebo skutočne je to ohromne silný princíp. Ale to vám nehovorí, ako pôsobiť ako autorita. Na druhú stranu, keď vám poviem, ak prídete do spoločnosti ľudí, sadnite si na miesto, ktoré je v strede, alebo tak, aby za vami bola stena, pretože v oboch prípadoch tým na úrovni subkomunikácie zdôraznite vašu dôležitosť a budete tak mať najväčší spoločenský status v miestnosti. A keďže prirodzene to je v hierarchii, takže vodca má ten najvyšší status, a to najlepšie miesto na sedenie, tým, že si ho obsadíte ako prvý, jednoducho pôsobíte okamžite ako vodca, budete ako väčšia autorita, čo vedie dokázateľne podľa vedeckých výskumov k tomu, že vás ľudia budú počúvať viac, brať vaše názory na väčšiu váhu a považovať vás za inteligentnejšieho a príťažlivejšieho človeka len vďaka tomu, že sedíte v strede. Ak vám poviem toto, ak vám poviem, sadnite si do stredu, alebo tak, aby za vami bola stena a pocítite rozdiel, odrazu máte niečo presné, čo môžete spraviť, čo môžete aplikovať. Máte konkrétny spôsob, ako zaviesť princíp autority do praxe. Ak chcete využiť nedostatok pri zoznamovaní sa, aby ste pôsobili príťažlivejšie a zaujímavejšie, opäť môžete hľadať, čítať stovky kníh a snažiť sa dať dokopy tisícky drobných kúskov. Alebo si môžete vypočuť mňa, ako vám poviem, zaklonte sa pri zoznamovaní sa dozadu. To je mimochodom to, čo som už spomínal v tomto videu na začiatku a sľúbil som, že vám vysvetlím, prečo to funguje. Tým, že sa zakloníte na začiatku pri zoznamovaní sa dozadu, vašou rečou tela vyvoláte pocit, že od toho človeka ustupujete, čo jeho podvedomiu vysiela jasný signál toho, že nemáte problém z interakcie odísť, čo jemne naznačuje, že ste nedostupní. A to, dámy a páni, je princíp nedostatku. A tento princíp nedostatku vedie podvedome druhého človeka k tomu, aby sa on začal nakláňať k vám. Čím sa on potom v rámci princípu konzistencie a záväzku prakticky sám presviedča o tom, že máte vyššiu hodnotu ako on. A to z vás automaticky v jeho očiach robí autoritu a pomáha vám tak získať o mnoho väčší vplyv. A toto je niečo, čo mu je ťažké uveriť, kým si to nevyskúšate. Takže smelo do toho. Stačí jemné zaklonenie dozadu a potom kontrolovať svoju reč tela a ostať takto a ľudia sa začnú nakláňať k vám a správať sa k vám inak. Zaručujem vám to. Ako som už spomenul, súvisí to práve s princípom konzistencie. A okrem toho tiež s kotvením. Spomínate si? Prvá informácia, ktorá k nám príde, má na naše správanie najväčší vplyv. Inými slovami, ak hneď po zoznámení nastavíte vašu konverzáciu tak, že máte vysoký spoločenský status a ste autoritou, bude celá interakcia takto pravdepodobne pokračovať. Druhý človek sa k vám pravdepodobne bude snažiť zapáčiť hneď na začiatku a vďaka tomu, že je to na začiatku, je pravdepodobnejšie, že to takto bude pokračovať aj neskôr. A nebude chápať prečo. A okrem toho, že nebude chápať prečo, je to ešte jedna skvelá vec, ktorú pri presvedčovacích a komunikačných zručnostiach, ako sú tieto, milujem absolútne najviac. Tá vec je, že sa nemusíte učiť na vlastných chybách. Nemusíte robiť nezmyselné veci, alebo tomu venovať polovicu vášho života, ako som to spravil ja. Stačí, keď sa raz naučíte, čo funguje a čo nie. Stačí, že to raz pochopíte a ste pripravení použiť to. Povedzte mi,
Koľkokrát si musíte nacvičiť zaklonenie sa dozadu, keď sa s niekým zoznamujete? Možno 3-krát, 4-krát? Samozrejme, na to, aby ste z toho spravili automatickú súčasť vášho života a aby ste z toho spravili zvyk, potrebujete urobiť pár vecí. Ak chcete kompletne preprogramovať vašu osobnosť, môže to trvať dlhšie. Ale aby ste sa túto techniku naučili jednoducho iba použiť, stačí úplne, že ju pochopíte. Takže teraz už rozumiete, že na to, aby ste doviedli druhých ľudí k tomu, aby robili, čo chcete, sa potrebujete sústrediť na podvedomie a emócie, ktoré môžete ovplyvniť určitými spúšťačmi. Povedali sme si 6 základných kategórií spúšťačov, ale tiež už viete, že na to, aby vám fungovali, ich potrebujete odkomunikovať správnym spôsobom. A práve týmto konkrétnym spôsobom, z ktorých sme si dnes ukázali iba zopár a veľmi rýchlo, sa budeme venovať o mnoho bližšie neskôr v tejto sérii videí. Avšak ešte skôr, než sa k tomuto všetkému dostaneme, ja verím tomu, že správne komunikačné stratégie a zručnosti sú iba jedna polovica rovnice. Sú iba 50% úspechu. Som presvedčený, že v čomkoľvek, v čom chceme dosiahnuť majstrovstvo, je iba 50% úspechu v stratégiách a postupoch a princípoch a že týchto 50% je vám absolútne na nič, ak nemáte tých prvých 50%, ktoré tvorí práve nastavenie vašej mysle. Akokoľvek nudné sa to môže na začiatok zdať. Pretože je ťažké vysielať signály sebavedomia, ak sa jednoducho necítite sebavedome. Je ťažké ovplyvňovať druhých ľudí, ak sa necítite dobre z toho, že ich ovplyvňujete. Je ťažké byť zaklonený dozadu, ak máte potrebu predkloniť sa, ak sa cítite tak, že máte v danej skupine najnižší spoločenský status. A môžete poznať techniky, môžete poznať princípy, ale ak jednoducho nemáte správne nastavenie mysle, tak v určitom bode vašej komunikácie sa prezradíte. To sa skrátka stane. Môžete napríklad vedieť, že máte hovoriť hĺbším hlasom a pomalšie, ak chcete pôsobiť sebavedomejšie a autoritatívnejšie. Ale ak sa sebavedome necítite, tak v momente, keď vás niekto bude konfrontovať alebo na vás slovne zaútočí, tak sa váš hlas jednoducho zdvihne a budete rozprávať rýchlejšie alebo sa zakoktáte. To sa stane, ak nemáte správne nastavenie mysle. Takže presne preto, ešte predtým, než sa dostaneme k ďalším spôsobom a technikám a princípom, chcem vám ukázať pár vecí a pár trikov, ktoré môžete spraviť priamo z pohodlia vášho domova. Zo stoličky, na ktorej práve teraz sedíte, ešte predtým, než vyjdete von a než začnete komunikovať s druhými ľuďmi na to, aby ste sa jednoducho cítili sebavedome a aby ste sa cítili vo vašej koži dobre, ktoré môžete spraviť iba vo vašej hlave. A na to, aby ste sa cítili, čo najlepšie sa môžete cítiť v momente, keď to budete potrebovať najviac. A práve o tomto bude nasledujúce video. Na jeho začiatku si budete môcť spraviť osobnostný test, o ktorom momentálne nemôžem povedať viac, pretože by ste si ho potom už nemohli spraviť a vyhodnotiť objektívne. Každopádne, na základe neho budete vedieť, na čom presne máte vo vašej komunikácii popracovať najviac, čo sú určité kritické body, ktoré vás držia späť od toho, aby ste vo vzťahu aj vo vašom biznise dosahovali úspech, aký chcete. Ďalej sa dozviete, ako vyjednávať a ako hľadať obojstranne výhodné riešenia, tzv. Win-win riešenia, ako jednoducho myslieť tak, aby ste sa mohli skutočne stať vodcom, ktorého ľudia nasledujú s radosťou. No a okrem toho vám na budúce tiež ukážem, ako môžete zvýšiť vaše sebavedomie. A nielen ako sebavedome pôsobiť, lebo ako som povedal, to vám samo o sebe nebude stačiť, ak sa tak nebudete skutočne cítiť. Ukážem vám, ako skutočne byť sebavedomý. Nie je to iba hrať alebo predstierať, ale ako sa vnútorne cítiť pri komunikácii, pri oslovení druhého človeka, možno pri vašom predaji sebaistejšie a pohodlnejšie vo vašej vlastnej koži. Ako sa zbaviť strachu zo zlyhania, ako si dať skrátka povolenie, použiť všetko, čo viete na to, aby ste mohli druhých ľudí viesť k lepším rozhodnutiam. Bude to technika s názvom BATNA, ktorú som sa naučil na Karlovej univerzite, keď som prechádzal akreditovaným kurzom psychológie vyjednávania a odkedy som sa o tejto technike dozvedel, za každým, keď idem do situácie, kde sa môžem cítiť nesebaisto alebo je tam nejaké riziko, použijem ju. A za každým mi pomôže. No a okrem toho,
ako sa cítiť z ovplyvňovania skutočne dobre. Ako byť vodca, ako byť sebavedomý, vám v budúcom videu ukážem tiež, ako môžete byť vy sami, čo najmenej ovplyvniteľný. Ukážem vám štruktúru toho, ako ľuďom povedať nie, ale to takým spôsobom, aby ste sa cítili dobre vy, aby sa cítil dobre druhý človek a ideálne, aby ste aj napriek vášmu nie mohli dostať na vašu požiadavku stále od druhého áno. A viem, že to znie ako sen, ale naozaj sa to dá spraviť. V tomto videu sme teda prešli určitými základmi, v tom ďalšom sa pohneme k nastaveniu mysle, potom si ukážeme, ako to všetko spojiť a začať robiť veci tak, aby ste dokázali zdvojnásobiť váš vplyv, zlepšiť vaše vzťahy a vystreliť úspešnosť vášho biznisu v čo najkračom možnom čase, čo najvyššie. No a v 4. videu si povieme ešte o trochu viac. Povieme si, ako preprogramovať vašu osobnosť, ak to budete chcieť spraviť, tak aby ste sa mohli stať tou najlepšou verziou samých seba. Stať sa človekom, ktorý dokáže ľudí motivovať, inšpirovať a využiť ich prirodzené inštinkty na to, aby ich viedol k rozhodnutiam, ktoré zlepšia ich život. A popri tom aj ten váš. A ešte predtým, než sa rozlúčime, pamätajte, toto sú veci, ktoré pomohli dieťaťu bez sebavedomia z rozpadnutej rodiny, ktorá nikdy nemala peniaze, žiť život, o akom veľa ľudí iba sníva. Ukážem vám presne tie isté techniky a princípy, ktoré mi pomohli prosperovať od prvého momentu, odkedy som založil svoj biznis, vytvoriť pre seba vzťahy, ktoré jednoducho milujem a mať životný štýl, ktorý ma núti každé ráno vstávať z postele s nadšením, že môžem pomôcť ďalším ľuďom. Mať život, ktorý jednoducho milujem a ktorý ma šialene naplňa šťastím. A to je miesto, na ktoré chceme dostať aj vás. A veľa z toho, ako sa tam dostať, vám ukážem už v ďalšom videu. Ale ešte predtým mám tu pre vás jednu prosbu. Choďte hneď teraz dole pod toto video a kliknite na like, dajte mi jednoducho ten palec hore, pretože každý miluje mať lajky a hlavne nechajte mi komentár, kde mi napíšete vašu odpoveď na otázku, ktorú som sa pýtal na začiatku. Tá otázka znie, čo by znamenalo pre váš život, keby ste dokázali zdvojnásobiť váš vplyv. Myslím to vážne. Napíšte mi tam, keby som dokázal alebo dokázala zdvojnásobiť svoj vplyv, môj život by vyzeral takto. Dvojbodka a napíšte mi vašu predstavu úspechu. Ďakujem vám za pozretie tohto videa, vidíme sa v ďalšom a dovtedy buďte vodca, ktorého ľudia nasledujú s radosťou.